Minulý rok udelili mestskí policajti fajčiarom v Košiciach 739 pokút za takmer 10 000 eur. Celkovo pri porušovaní noriem prichytili 2360 ľudí. Najnedisciplinovanejší boli fajčiari vo vestibule železničnej a autobusovej stanice. Zákaz porušilo viac ako 460 fajčiarov. Často porušovaný je zákaz fajčiť vo vzdialenosti minimálne 4 metre od zastávky MHD. Priestupku sa dopustilo 860 Košičanov. Mnohí ľudia netušia, že zákazy fajčenia sa týkajú aj elektronických cigariet. Už tento piatok sa môžete na Košickom juhu tešiť na karneval na ľade. Ten odštartuje v športovo-zábavnom areáli na Alejovej o 10. hodine. O deň na to sa na KVPčku pripravte na 4. ročník hokejového turnaja o pohár starostky. Korčule si obujete na ľade v Drocárovom parku. Policajti v Košickom kraji si posvietili na vodičov. Počas 4 hodín skontrolovali 300 vozidiel a zistili 145 priestupkov. Rýchlosť prekročilo 41 vodičov, 18 ignorovali bezpečnostný pás, alkohol u vodičov zistený nebol. To však neplatilo o nemotorizovaných účastníkov premávky. Policajti odhalili 4 podnapitých chodcov a jedného cyklistu. Po víkende sú muži zákona bohatší o 4 vodičáky a 1 techničák.